Je to pohodička. Sa kúkam na pandičku. Hej, kto to zvoní? Hej, pane, prečo mi zvoní? Hej, prestaňte. A prečo nosíte sukňu, keď ste chlap a máte ešte kočík? Ja som Búclik 2. Ok. Ja na ňo zavolám políciu, tak zamknúť, dobre. Pane, prestaňte mi zvoniť na zvonec. Nezvoňte. Dobre, a končím. Idem volať policajtov. Ja na toto také nemám čas proste. Hej, dobrý deň, polícia, dobrý deň. Dobrý deň. Mám takú prosbu. Jeden pán mi tu furt zvoní na barák. Je to môj sused. A že či by ste ho neprišli zatknúť, lebo furt ma tu otravuje, alebo mu dať upozornenie. Jo, jaká adresa? 11 Tigerov House. Jo, to tebe asi je 16 a jmenuje se Václav neboli Grunčík 2? Áno. OK, my ho dáme. A byli jste vyvezeni, že chastal a ještě jel osobné věci lidem a niktem. Dobre, tak príďte, prosím vás. Jo. Dovidenia. Tak... Hej, oni ho už zatkli. Tak konečne už bude mať pokoj od toho Bruslíka, alebo jak sa volá. On je tu nejak novo prisťahovaný. A on si nechal otvorené oné dvere. Ja mu tu preskúmam proste barák. Pane, kde jste? Kdo, kde? No? No vy, kde jste? Tu som, nezrazte ma vy. Jo, tady. Takže já jsem ho zatkl a bude na 5 let. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Budu bojovat. Co tady je? Já držím měsíce. To já nepotřebuji kyně. Zase rozbít. Oně. A ještě to vykoupnout. A bum! Yes! A teď vydáme se do Nemcího vězně. Tam je policajka. Dneska. Ja sa tu učím bojovať, keby sa napríklad niečo stalo. Prečo tu počujem auto? Hej. Naplné pešky, výroby. Všetky tak sejbuje. Teba pustili z väzenia? Áno. Mám sa opýtať policajtov? Jo. Oni mi řekli, že tam nesmím dělat. Dávaj si bacha. Jo. Zlatí, nesmíš
vám to nepíde. Dobre, Radši nedělejte na smutné. Doriti. Ale on neví, že mám ještě bezpečný. Ja ho musím zlikvidovať. Kde si? A bacha, on má tu výbušninu a ten dom začína vybuchovať. Čo to? Ty sa vieš teleportovať? Už jsem mal dobrý slyšení. Au, čo tu robím? Prečo som na záchode? Budeš tady celý roky a tisíc lety a Nie. ty si učil. Pomoc, prosím. Když chceš jízdu umřít, tak Ľudia, dajte like a ty mi pomôžete sa z tohto dostať. Keby ste chceli Au! Keby ste chceli pokračovanie, tak dajte like, odber a čau.